Existujú 4 druhy činností, ktoré môžeme robiť počas práce. Volajme to pohyb za no extra time. Prvá činnosť je aerobná. Typická aerobná činnosť je rýchla chôdza alebo chôdza do schodov. Dohodneme sa, že denne by bolo fajn spraviť 20 poschodí. To znamená nie naraz, priebežne. Tam 3, potom tam 2, tam 1. Ideálne pokráčať po 2. To by bolo super. Poschodia smerom dole sa nerátajú. Takže to je zoznam aerobných činností. Ďalej máme izometrické činnosti. No je napríklad visenie. Bolo by super, keby v prostredí, v ktorom pracuješ a najmä žiješ, si mal možnosť sa zavesiť napríklad na 5 minút skladaného času za deň. To znamená, že tam 30 sekúnd, tam 10 sekúnd a tak ďalej. To je veľmi, veľmi dôležité na zvyšovanie tonusu svalstva, ale zároveň aj na pálenie viacej kalórií. Ale to je taká veľmi jednoduchá činnosť. Druhá jednoduchá činnosť, ktorá by mohla byť veľmi dôležitá, alebo dokonca vlastne tretia, je hlboký drep. To znamená mať možnosť stráviť v tejto pozícii napríklad 20 minút, aspoň 10 skladaného času za deň. To už máme 3 minimálne dávky niečoho, čo pomáha zabraňovať fyzickej degenerácii a za chvíľku si povieme vo videách, že kedy vieme, že už to potrebujeme. No ale, takže máme aerobné činnosti, potom máme izometrické, dynamické. Napríklad taký drep, to už je dynamická činnosť. Spraviť si zo pár drepov za deň. Jednoducho to je veľmi užitočné, ale aj tá chôdza je veľmi fajn. No ale potom tu máme kompenzačné činnosti a tie si ukážeme v ďalšom videu.